tá chuť toho nepoznaného ma láka. Ten zážitok z toho, toho nebezpečného, toho veľkého, je ako droga, ktorú proste človek potrebuje k životu. Je to čas mojho života. Hej! To proste človek musí zažiť. A čím viac zažívate to dobrodružstvo, kde si váži život, tak tým viac ho to pohlcuje. Nehovorím o tom, že je závislosť na ohrození života, ale práve naopak závislosť na oslave toho života. Mám pocit, že si ho musím vychutnať úplne naplno, lebo druhú šancu možno nedostanem.